Zdraví ťa Macušárky u ďalšieho videa. Konkrétne je to hrebeňovka Nízkych Tatier. Nebude chýbať veľa dažďa, kilometrov a v neposlednom rade výhľadov na krásnu slovenskú krajinu. Na záver bude aj taký bonus. Hneď z rána 6. júna, krátko po 8 hodine, odchádzam z Banskej Bystrici autobusom do Brezna, kde následne prestupujem do Tolgártu. Autobus pár minút mešká do Brezna, prichádzam o niečo neskôr a tým pádom nestíham prestup do Tolgártu. Vzniká viac než hodinový časový sklos. Kamoši sú už v Tolgárte a musia zbytočne čakať. Večer máme rezervované ubytovanie v Útúni a už je jasné, že tam prídeme zadky. Ešte horšie ako časový sklos sú predpovede počasia na nasledujúce dni. Na niektoré dni predpovedané je dokonca aj búrky. Už od rána cestujem za dažďa, ktorý počas dňa iba naberá na intenzite. Naša prvá etapa z Tolgártu na Kráľovú hoľu je teda sprevádzaná neustálým kropením. Nulové výhľady a totálne zmoknutie nám nepridávajú chuť pokračovať. Na Kráľovej holi je hmlisto a mrholí. Rozmýšľame nad pokračovaním skoro ráno smerom na Andrejcovú. Núdzovo prespávame na Kráľovej holi. Ráno nepršalo, takže sa išlo lepšie, avšak stále mokrí, sme sa necítili vôbec komfortne a asi po hodine šlapania začalo zasa pršať a opäť pridávalo na intenzite. Za hustého dažďa prichádzame do známej útulne Andrejcová. Hneď po príchode si objednávame nápoj a jedlo, využívame možnosť zakúriť v piecke a osušiť si topánky a mokré oblečenie. Náš plán je prečkať zlé počasie, vysušiť sa a hneď skoro ráno vyraziť smerom na Čertovicu. Ja si dávam studený kúpeľ a rýchly poobedný spánok. Podvečer prichádzajú do útulne ďalší turisti a začína rušný večer. Zaspávame už o 6. po obede, avšak spánok nie je vôbec dobrý, pretože ostatní len začínajú žiť. Po ceste sa z diaľky kocháme na Kráľovohorských Tatrách a konečne vidíme aj dáke štíty Vysokých Tatier. Po daždi bola cesta lesom zaliatá hmlou a miestami to malo atmosféru ako z hororu. Trasa medzi Andrejcovou a Čertovicou je o neustálom striedaní prevýšení. Popri stúpaní a klesaní sa treba miestami brodiť porastom, poprípade popadanými stromami. V prípade dažďa a vlhka je dobré mať návleky, ktoré zabránia navlhnutiu vašej obuvy a spodnej časti nohavíc. Porast väčšinou zasahuje do chodníka, takže suchý určite nebudete. Od Veľkej Vápenice prechádzame cez Kolesárovú, Oravcovú a Zadnú hoľu. Zo Zadnej holy vedie žltý chodník na kopec Veľký Bok, ktorý je vo svojom okolí dominantou. My však pokračujeme do sedla Homolka po červenej trase a začíname prechádzať cez typické pralesovité pasáže pre túto časť prechodu Nízkych Tatier. Po ceste smerom na Čertovicu sa nachádza ďalšia útulňa s názvom Ramža. Tam sme sa zastavili na chvíľu načerpať energiu a doplniť si zásoby vody, pretože neďaleko je prameň. Podľa predpovede počasia nám začalo opäť po ceste pršať. A tak si na konto dávame ďalšie prejdené kilometre v daždi. Prechádzame cez Bacúšské sedlo a na Čertovicu je to už len necelých 5 km. Nocľah je rezervovaný v domčeku horskej služby. Za 20 € je to príjemné nové ubytovanie. Ráno nás čaká ďaleká cesta na útulňu Ďurková. Predpovede počasia opäť nie sú dobré, avšak ráno je príjemné a slnečné. Po pár kilometroch
No a takto končíme. Prichádza prietrž mračien, opäť sme kompletne mokrí a ja sa vraciam domov. Suchý, dobre naladený, skoro ráno v pondelok pokračujem dokončiť prechod nízkymi Tatrami. Tentokrát už sám, sprevádzaný studeným nárazovým vetrom. Úsmev na tvári mi vyčarilo slnko a modrá obloha bez oblakov. Z Čertovice odchádzam o 7 ráno na kopec Lajštroch. Mierim na známu chatu generála Milana Rastislava Štefánika. Po ceste prechádzam cez Lajštroch, Kumštové sedlo a tesne obchádzam Králičku, ktorá je v tejto časti dominantná. Od Čertovici sa nízke Tatry rozdeľujú na Ďumbierske Tatry, oddelené údoliami riečok Boca a Štiavnica. Predo mňou sa nachádza Ďumbier, najvyšší kopec nízkych Tatier s nadmorskou výškou 2042 metrov. Po jeho pravej strane je kopec Štiavnica, ktorý je iba o necelých 20 metrov nižší. Na Ďumbier vedú dve trasy, a to konkrétne zimná a letná. Kvôli erózii kopca sa v lete používa obchádzka popod Ďumbier, ktorá vedie do Krúpového sedla. Zaujímavosťou je, že ešte v polovici 20. storočia sa v časti kadiaľ vedie zimná trasa pásli ovce a kravy. V týchto častiach Tatier bolo lesníctvo a pastierstvo bežná vec. Teraz je táto oblasť súčasťou chráneného parku Napant. Keďže som na Ďumbieri v zime veľmi často a aj moje rozlúčkové video so zimou je práve jeho súčasťou, obchádzam ho a z Krúpového sedla mierim po červenej trase na Chopok. Kúsok od Konského pred Chopkom sa pozerám na okolitú scenériu, tvorenú kopcami ako Veľký Gápeľ, Kraková hoľa, Ďumbier, ale aj na širokú dolinu s malým lukovým plieskom. V diaľke sa dajú vidieť aj kopce Kráľovských Tatier. Na Chopku si dávam občerstvenie a malú prestávku, následne pokračujem smerom Dereše, Poľana, Kotliská. V tejto časti sú ešte posledné zvyšky snehových polí. Práve táto časť nízkych Tatier a okolie Chopku priťahuje celoročne najviac turistov. Môžete si tu užiť najlepšiu lyžovačku a v lete krásne túry. Je tu dobrá dostupnosť zo severu aj z juhu a obidve strany sú prepojené lanovkami a kabínkami. Chopok je mimochodom tretí najvyšší kopec nízkych Tatier s nadmorskou výškou 2024 metrov. Zvykne sa tu stretnúť veľmi veľa návštevníkov z celého sveta. Ja som si vybral asi ten najlepší čas, pretože som stretol veľmi málo ľudí, celá cesta akoby iba pre mňa. Zopár jednotlivcov so psíkmi, bežcov a jedna pani s 2 deťmi, ktorí rozprávali po francúzsky. No je to paráda. Odporúčam ísť si vetrať hlavu do prírody. Po Derešoch sa dostávam na poľanu, z ktorej vedie severne žltý chodník na kopec Bôr. Ja pokračujem po červenej trase na Krížské sedlo, kde ma začínajú sprevázať noví kamaráti, 2 zvedavé kamzíky. Zvyšných 6 km na útulňu sa mi išlo príjemnejšie, ako by ma pozdravili a tým mi dali energiu. Na kopci Kotliska sa rozdeľujú cesty na Chabenec a na Skalku. Krásne výhľady sú tu samozrejmosťou. Všetky strany ako na dlani. Oddych s pohľadom na Liptovskú Maru a jej okolie je zaručene dobrá voľba. Následne ma čaká ešte kúsok cesty na Chabenec, od neho je to už len kúsok do útovne, kde budem spať. Tam si dávam opäť otužovací kúpeľ, počas toho ako fúkal studený vietor to malo naozaj grády. Opäť nezaháľam a idem rovno spať, aby som bol ráno čo najviac svieži a pripravený pokračovať smerom na Prašivú.
Ráno bolo slnečné, avšak studené, sprevádzané vetrom. Z útulne odchádzam o 8 ráno a hneď sa rozcvičujem kopcom s príjemným stúpaním. Čo sa týka útulne, žilo sa tam do neskorého večera, no napriek tomu sa mi dobre spalo, keďže som bol na poschodí a nie v centre diania. Každopádne odporúčam zobrať si na útulňu štuple do uší, pretože nikdy neviete, koľko ľudí s vami bude na ubytovaní a turisti si veľmi radi vypijú a nahlas rozprávajú, poprípade spievajú. Oddych na sedle pod skalkou s výhľadom na skalku. To je hneď ten najbližší kopec, po ceste pokrytý stromami. Od Ďurkovej opäť počnej trase som prešiel cez Zámockú hoľu, Latiborskú hoľu a Veľkú hoľu. Toto bol veľmi príjemný úsek, nie s veľmi náročnými prevýšeniami. Tieto hole mali podobnú výšku okolo 1600 metrov nad morom. 7 hodín kopok stať auto. To by som musel utekať. Čaute nízke Tatry. Vidno ešte aj Kráľovú horu, asi na GoPročke to nebude šanca vidieť. Predo mňou sa každým kúskom viac približovali posledné veľké kopce tohto prechodu nízkych Tatier. Ako prvé Košarisko, za ním Veľká Chochuľa, Malá Chochuľa a posledný výrazný kopec Prašivá. Najvyššia z týchto kopcov je práve Veľká Chochuľa, ktorá vedie s nadmorskou výškou 1753 metrov nad morom. Výhľad na Dunovaly a začiatok Veľkej Fatry mi už trošku pripomína, že sa blížim do cieľa. Avšak pánsky diel, kam mám nasmerované, je ešte stále dosť ďaleko. Len to klesanie je utrpenie, musím povedať, že to je masaker, ale keď ide človek opačne, že na Prašivu, tak je to zase neskutočný stupák, proste bez akéhokoľvek rovinného úseku, alebo že by ste ešte povedali. Hore. Niečo vlastne ako na Kráľovú holu. Počul som, že ten prechod nízkych Tatier je ľahší z Telgartu, ale keď to vlastne takto na konci môžem hodnotiť, tak je to asi za jedno. Lebo proste sú tam tie stúpania aj tam, takže je to za jedno asi tak. Našiel som ďalší pramienok na Hľadelskom sedle, aj pekný prístrešok. Vyzerá to, že sa tu dneska zložím. Čo som nabral vodičku, zase aj magnézium. Noc pod prístrežkom bola veľmi studená a teplota klesla skoro ku nule. Mal som letný spacák a tak mi bola dosť zima, ale nejak som to prečkal do rána. Ako bonus do tohto prístrežku prišli podvečer traja Poliaci a opäť rozbehli nočný život. Pili pálenku a na počudovanie vstali už o 5 ráno a odišli predtým, než som ja začal vstávať. Chladné ráno, ale krásne ráno. Rosa. Rosa kvalitná, budem si musieť dať štucne. Turistický prístrešok Hľadelské sedlo. Paráda, idem sa pobaliť a idem. Poplačiky. Bude pršať?
Zbalený odchádzam z prístrežku a čaká ma opäť rozbehový kopec, no tentokrát dosť strmší. Čo ma prekvapilo, že som uvidel ráno stan, kde bola jedna dievčina so psíkom. Pravdepodobne tiež chcela prespať v prístrežku, ale Poliaci jej prekazili plán. Hneď na nejaký dostávam dobrú sodu. Toto ráno bolo naozaj čarovné, pretože bolo aj slnečné, ale aj oblačné. No oblaky sa prelievali mojou cestou, ako by som bol v nejakej nebeskej krajine. Toto stúpanie bolo naozaj nečakané, ale za odmenu som sa ocitol na kozom chrbáte, odkiaľ som mal pekné výhľady na Donovali, Veľkú Fatru, ale aj Prašivú a obidve Chochule. Nechávam tatranské kopce za chrbátom, nielen za kozím, ale aj za mojím. Akurát som na kečke a smerujem ku Pánskemu dielu, čo je ten kopec. A idem vlastne ešte po Červenej chvíľu, potom sa napojím na cyklotrasu, ktorá ma zvedie na zelenú trasu, kde sa odpojím. Takže idem kráčať a moje 6-dňové putovanie by mohlo za chvíľku, teda dneska, byť ukončené pekne v Banskej Bystrici. Dorazil som na Polianko 2, tak sa to tu volá. A tam vlastne ide červená tým smerom, ale ešte zbehnem kúsok ďalej, by mal byť ďalší smerovník a tam sa odpojím na modrú trasu. Takže tým smerom sa pokračuje ďalej na Donovali a červenou trasou, ale ja som tu vlastne na smerovníku, ktorý ma posiela modrou trasou na Šachtičku, 11,2 km. A je to takáto pekná romantická lesná cesta. Už prší. Takže ako som začal na Telgarte s mojimi kamošmi, tak končím takisto s dáždikom. To je super, nepremok na batohu, plaštenka. A čo už, no, kráčam. Za mňa oblaky, búrka. Táto ubytovanie na Kráme bola kedysi iba opustená budova, do ktorej sa mohol hocikto počas dažďa schovať. V prípade núdze sa tam dalo aj prenocovať. Teraz je to prerobená útulňa, ktorá je naozaj nadštandardná tomu, čo by ste v tomto prostredí mohli očakávať. Nádherné. A ide sa ďalej. Smrť Šachtička. V búrke som nakoniec neunikol, zastihla ma v lese pod stromami. Tak som sa aspoň ako tak schoval, napriek tomu som bol celý mokrý. Jediné šťastie je, že netrvala dlho. Masaker, som zmoknutý. Už to nie je až také hrozné, ale no proste vody a vody. Som na Šachtičke. Šachtička pod Pánskym dielom. Na Šachtičke už nebolo po búrke ani stopy a slnko príjemne sušilo moje mokré veci. Už mi zostávalo iba prejsť cez Pánsky diel a z neho zísť dole do mesta, čo už je stará známa trasa.
Šachtičku a pánsky diel poznajú všetci Banskobystričania. Veľa z nich sem chodí relaxovať na lyžovačku alebo turistiku, taktiež je veľmi obľúbená aj u cyklistov. Posledné pohľady na nízke Tatry. V diaľke môžem dokonca vidieť aj Kráľovú hoľu. Dávam sa do kroku smerom dolu kopcom, kde sa mi pomaly ukazuje mesto. Posledné kilometre sú už veľmi príjemné a neviem sa dočkať toho, ako si dám v najbližšej krčmičke malú odmenu za tento výkon. Ďakujem, že si to vydržal pozerať až sem. Ešte chvíľu zostaň a pozri si aj bonusový záver. Ako zhrnutie by som ešte rád povedal, prečo som chcel tento prechod podniknúť. Nízke Tatry mám ako pohorie najbližšie pri domove. Mám to tam rád, krásna príroda, prechádzky po kopcoch, snowboarding. Veľa z nich som v minulosti navštívil, niektoré aj viackrát, napríklad Ďumbier. 1. mája tohto roku, na záver zimnej sezóny, som stretol na Ďumbieri dievča, Poľku, ktorú som poprosil o záber a popri tom som sa aj spýtal po anglicky zo pár vecí. Povedala mi, že ide z Donovalov do Tagartu niekoľkodňovú túru. Odvtedy mi to vrtalo v hlave, prejsť celé Nízke Tatry. No realizovanie tohto nápadu nebolo vôbec jednoduché. Hlavne čo sa týka nájdenia si parťáka. No prešiel mesiac a jeden môj kamoš dal verejnú otázku, či sa niekto nepridá na prechod SMP od Telgartu. Dohodli sme sa teda, že sa ku ním pridám na prechod Nízkych Tatier a odpojím sa pred Donovalmi. Išiel som, ignorujúc predpovede počasia, ktoré boli na tie dni príšerné. Vravel som si, že to bude v poriadku, že ma dáky dážď neodradí. Mýlil som sa a nakoniec som to vzdal. Nechcel som ďalej pokračovať ďalšiu 24-kilometrovú etapu, kompletne mokrý a v daždi po šmiklavom teréne. Dal som sa dokopy a o 3 dní som sa vrátil na Čertovicu. Spätne, veľmi dobré rozhodnutie, mal som z toho neskutočne dobrý pocit, že som zvyšok cesty prešiel sám. Mal som krásne výhľady a skvelé dobrodružstvo. Niekedy to prinútenie sa spraviť niečo, čo naozaj chceme, je veľmi dôležité, no ale aj ťažké. Ako ľudia, veľmi rozmýšľame, no niekedy treba počúvať srdce a až potom rozum. PS, žiadne medvede som nestretol.